16. apríl 2020, štvrtok, po veľkonočnom pondelku. No, vymyslel som niečo katastrofálne, volá sa to rovne 836 metrov nad morom, rúbaniskom smerom hore ideme traja, všetci nadávajú na mňa, takže výsledok je jasný, zreteľný. Vidíme sa aj to síce až po sitno, vidíme celé Kremnické vrchy, ale to je smer západ. Tak veľmi dobre vidíme kopu, vidíme Šťavnické vrchy veľmi dobre až po sitno, ako tam spojím trošku doľava a tam bude vidieť veľmi dobre zase pohorie Javorie, ale aj pohorie Ostrôžky, takže to tak, skôr je to pohorie Javorie v tejto, to oproti mne. Dedina Selce pod nami, potom do takého Včka je vlastne, sú Nemce, obľúbená krčma pri občanovi Polska Andrejovi, ktorý robí v Urpineri. Takže toto vidieť zo všetkých miest Banskej Bystrici, takže zanadávajú si za mňa ľudia, aj keď budú niekde inde v práci na Kiveskom námestí. Tak, Kremnické vrchy je západ. A teraz na strome dole. Takže 16. apríl 2020, netradičné miesto. No, takže bude to zážitok. Už senka sľubujem všetkým, aj sám sebe, že sem už nepôjdem nikdy. Čiže sme na Čakovom. No a pôjdem ešte nejaký obraz, sa to volá. Je to tam vlastne dolinka na pravo od parkoviska pri Čakove. Tak pozrieme si ešte raz Bystricu. Selce, Nemce, Bystrica. Pozrieme sa ešte na Bukovinu, Šabianskú Bukovinu, Polianu. Toto všetko tu vidíme a je to na pamiatku, že takéto miesto tu je a o pár rokov to bude zalesnené a už senka neprídu iba zvieratá. Možno, že aj tamto to vyrúbi, čo ty vieš.